Andrejka, ďakujeme. Úžasne to od vás rozvoniava, ale toto je sympatický mladík, ďalší náš host, ktorého vám veľmi radi predstavíme v dámskom klube. Volá sa Maroš Potůček. Maroš, dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Maroš, ja musím o vás povedať, že patríte medzi najuznávanejších barmanov nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí a získali ste čerstvo ocenenie Falstaff Bar and Spirits Award vo Viedni, že titul najlepší barman Slovenska. Tak teda, Maroš, čo pre vás znamená takéto ocenenie ako pre barmana? Ja som bol strašne prekvapený kvôli tomu, že je to moje prvé ocenenie z gastronómie, takže som bol strašne rád a prekvapený. A jednak nevedel som, že tá kategória, čo sa týka barmanstva, je vlastne už otvorená a hodnotí sa, tak o to viac som bol prekvapený, že som to dostal. To sme ani my nevedeli a preto som rada, že ste tu, pretože my nevieme, ako prebiehajú také súťaže barmanov. Čo to znamená? Vy dostanete nejaké zadanie, že Pierko alebo Vánok? Viete čo, oni hodnotili úplne, že námatkovo a oni vlastne dostali od nejakého slovenského človeka, ktorý vlastne pracuje vo Falstaffe, nejaké také body, kde by mohol prísť a koho sledovať. No a vlastne ja som absolútne o tom netušil. Čiže oni vlastne hodnotili celkový servis, celkový dojem od príchodu až pokým odišli. Aj sa na to špeciálne obliekate, akože na takú súťaž? Nie veľmi. Nie veľmi. Takto prirodzene, ako barman. Jasné. Čím to je, že sú na Slovensku takí úspešní barmani? Respektíve naši slovenskí barmani sú úspešní vo svete? Máme to asi v sebe, tú pohostinnosť. Ja si myslím, že ja som pracoval za tie roky s rôznymi ľuďmi, ktorí vlastne národnosťami možno, áno. Ďakujem. Či z Poľska, rôzne z celého sveta. Ale stále tí Slováci, Taliani, proste majú to v sebe ten vibe, vedia toho človeka pohostiť, vedia ho proste to celkové šme okolo toho baru, takže máme to nejako v sebe, no. Výborne. Vaša cesta bola taká veľmi zaujímavá, pretože vy pochádzate z Humenného. Brekov. Pri Humenom, tak. Pozdravujeme, áno, pozdravujeme v Bekove, lebo aby bolo jasno, že teda sedí to, Mároš je odtiaľ. Takže z dedinky pri Humennom. Išli ste študovať do Nitry, z Nitry ste išli do Londýna. Tak. A potom ste sa naraz vrátili. Prečo ste sa vrátili? Aj kvôli tomu pracovnému zhonu, ktorého bolo strašne veľa a nemal som taký ten balans životný medzi prácou a osobným životom, ale aj z toho osobného života jednak priateľka. Áno, máte ambíciu sa usadiť, to prídete a popri tom miešať dobré nápoje. No presne tak. No, preto sme aj tu dneska. Preto sme aj tu dnes, lebo vy ste boli perfektní, keď sme spolu komunikovali, hneď povedal Maro, že urobíme aj nejaké nealko vianočné nápoje. Inak celý svet začína piť viac nealko nápojov ako alko, čo je dobré. Za mňa to začína byť celkom dobre, ale tak ste sa nadýchli, takže aký máte vy pocit? Ja som veľmi, že anti-nealko. Kvôli tomu, že za mňa tie nealko drinky sú v podstate také tie limonády, že vy musíte sa veľmi snažiť, akože dneska vám to ukážem, že dá sa to a že je to chutné, ale za mňa potrebujete niečo trošku viac kreatívnejšie v tých nealko drinkov, pretože stále je to o tom cukre, o nejakej kyslej, sladkej zložke. Alebo niečom. Takže akože mám rada nealko, ale ak môžem, tak... Dobre, dnes ale v dámskom klube pochopiteľne budeme robiť nealko, pretože my máme pred sebou ešte veľkú cestu. Dámy, kým prídu domov, navaria a tak ďalej, musíme byť nealko. Ale ešte sa opýtam, kým sa pustíme do tých dvoch nápojov. Čo máte vy, barmani, najneradšej? Viete, že my si zoberieme menu a na tom menu je napísaný nejaký nápoj a keď ho niekto si objedná, tak vy spravíte, že do čerta zase toto? Sú také nejaké? Akože to ja moc nemám. Ja to mám skôr tak, že ak ten človek je milý, tak mne je úplne jedno, čo si objedná. Ak sa vie chovať v tom bare a proste nie je nejaký drzý, tak mne je to úplne jedno. Čiže nejedná sa skôr o to, že čo si objednávajú, ale akým spôsobom. Rozumiem. Dobre, a existuje aj niečo, že vám nechutilo? Že ste namiešali niečo, čo už ste si povedali, že toto je cez čiaru? Ja osobne? Viete, keď varila Čapkové psíček a mačička, keď tam dávali z každého rožka troška, možno, že aj vy ste skúšali niečo také a nesadlo to? No, akože ak skúšame nejaké nové variácie, tak určite sa stane, ale už potom, ak tie drinky sú vyhotovené a sú na tom lístku, tak tam by sa nemalo stávať, že ten drink je zlý, takže... Tak to vás poprosíme, aby ste vy, barmani Slováci a vôbec na celom svete, aby ste to vyskúšali. Oni sú šikovní, tak toho sa nebojím. Veríme tomu. Tak poďme k tomu, čo ste si pre nás pripravili, lebo to sú všetko dostupné veci, takže je to aj na nás, aby sme ich vyskúšali. Nech sa páči. Jeden z drinkov vlastne bude, a ten prvý vlastne bude taká vianočná írska káva a bude to vlastne bez alkoholu a ja som si pre vás nachystal tým, že sú Vianoce, tak vlastne miesto cukru budem používať perníkový sirup ako náhrada cukru. Potom tam je filtrovaná káva, ktorú som si vlastne už zmiešal dokopy aj s tým perníkovým sirupom. Dobre, poďme si toho robiť. Takže v tomto máme perníkový sirup a zmiešaná káva. A káva, to je to, čo zavoňala Andrejka.
To je povedala, že bude káva. Môže byť, že to je ono. K tomu pôjde? Čiže vlastne... Ideme si to ukázať. Jasné, poďme na to sekundičku, si to otvorím. A je to teplé? Je to teplé. Čiže vlastne... Perníkové a zmiešané. Aha, a takto to vyzerá. No. Takto. Robíme 2 nápoje. Áno. To sme si dohodli. Tak nebudete sama. Nie, to zostane pre Andrejku a pre mňa, keď budete takí láskaví. Určite, veľmi rád. Ďakujeme veľmi pekne. Fajn. A teraz čo tam pôjde? Dobre, super. No, a teraz vlastne základ tu máme. No a teraz vlastne tu mám smotanu, už nachystanú šejky, ktorá sa vlastne veľmi... Šľahačková alebo obyčajná smotana? Šľahačková smotana. Vy už čítate? Áno, tá sa vlastne jemne premieša, aby vlastne bola trošku hustejšia. Toto sa mi na barmanoch vždy veľmi páči. Hlavne, tak šejkovať sa musím šejkovať sa musí naučiť, ale nesmie nám vyletieť dekel na nebo. Áno, už sa mi stalo. Hej, vážne? Áno, samozrejme, už sa mi stalo. Super. Máme takú 2 minútky, takže skúsme, aby sme stihli aj ten ďalší. Samozrejme, jasne, ideme na to. A teraz takto cez lyžičku, kto nie je zdatný. Aha, áno, výborne. Takto cez lyžičku a to spraví takú vrstvu. Áno. Perník, káva a teda šľahačka. Presne ale to je tak. Normálne studená šľahačka, teda smotana, to nie je vyšľahané nič. Základom je, aby ste vlastne mali pri írskej káve, aby ste mali aj tú teplú zložku, tú kávu a to studené a vlastne a tú smotanu, aby ste mali taký krásny balans medzi teplým a studeným. Môžem zobrať? Ešte sekundičku navrch, tým, že vlastne, že tá káva je mierne fermentovaná s marhuľami, tak taký jemný zástreh kvôli arome pomarančovej kôry jeden. Takto? A druhý. To sa takto robí? A to je hotovo. Tak toto beriem, toto odkladám a vy sa pripravte na ten druhý. Jasne, ideme na to. Ten zástreh z pomarančovej kôry, tak ten ma úplne dostal. No tak zaslúžite si, no tak. Tak jedna vec, ale ako ste to urobili, že ste, viete, ja by som chytila pomaranč a odstrekla, vy ste No zobrali. tak ja vám to v rýchlosti, pozrite, sa ukážem. Aj keď máme málo času, ale vám to krásne. Úplne inak to je. Môžete pozrieť, ako vám tie oleje. Aha, áno. To úplne stačí. Videla som, môžem to potvrdiť. Len kvôli arome. Áno, aroma, dobre. A teraz ideme na druhý drinčík. No a druhý koktail, ktorý som si pre vás nachystal, je beliny, ale je to vianočné beliny, kvôli tomu, že ja som si pre vás nachystal domáce pyré z panettone, koláča z talianskeho. Klasicky, vieme, to vyzerá ako taká veľká bábovka a je to ten najznámejší koláč taliansky. Presne a vy ste urobili pyré tak, že ste ten koláč rozmrvili a zaliali vodou, alebo ako ste Je tam troška vody, troška cukru, troška agaru, aby vlastne to získalo tú hmotu. No a vlastne... Tak toto vyzerá. Áno, také trošku hustejšie. Ideme jednu dávku, robíme vlastne 2, takže ešte jednu, takto. Áno, a teraz Páči ideme ďalej. Sú Vianoce, tak trošku ešte na tie Vianoce. Áno. Zaslúžite si na to? Ale vy ste láskaví, dobre, áno, poďme na to. Vianoce, zaujímavé nápoje, treba to doma vyskúšať. To už je trošku zložitejšie, to pyré, ale vlastne je to základom vlastne od toho broskyňového, takže teraz tým, že sú Vianoce, tak tam máte panettone. Dobre. A ideme teraz na nealkoholické šumivé víno. Áno. Vlastne v pomere 1:2. Aha. Hovoríme stále o nealkoholickom, takže v pohodičke. Samozrejme, áno, nealkoholické šumivé. Výborne. Takto krásne. Ďakujem inak, že ste také ľahké, by som povedala v dobrom slova zmysle, ľahké recepty priniesli. Tak ľahké, ale veľmi dobré. Dobre, poviem A vám. teraz vlastne takto jemne si premiešate tú... Vidíme tú penu, čo nám tam vznikla. Áno. Celé dokopy to Musí byť, čiže vlastne trošku toho pyrečka s tým šumivinom vlastne zmiešate. A teraz vlastne takto krásne... Výborne. A rovnako s tou lyžičkou? Netreba, toto si môžeme dať aj sami. Nemusíte. Áno. Čo vás čaká? Budete na Vianoce doma robiť takéto nápoje? Chystám sa domov, áno. Áno, tak ich pozdravujte, Chystám sa domov. že nech si užijete, oddychnete počas Vianočných sviatkov. Perfektné. Ďakujeme veľmi pekne. Tak, Maroško, hotovo? Čiže panettone, nealkoholické vianočné beliny pre vás. Ďakujem veľmi pekne. No, my vám ďakujeme za návštevu, že ste boli u nás. Ďakujem krásne za pozvanie. My vám pekné prajeme sviatky. krásne Vianoce, ale ja vám prajem aj veľa úspechov v vašej ďalšej práci, lebo veríme, že toto meno, ktoré sme počuli dnes v Dámskom klube, bude naďalej šíriť dobré meno našej slovenskej gastronómie. Tak na vaše zdravie ďakujeme. Ďakujem pekne ja. A my ideme ďalej, ideme piecť, respektíve ideme konkrétne k pečie celé Slovensko. Vy už veľmi dobre viete, že máme pripraveného ďalšieho hostia, tak nech sa páči a na zdravie.